BAM! Čaute Gogo, vidíte pri rýchlovečke na hru Shadow of Mordor. Rozprávam tak rýchle, pretože to je rýchlovečka. Je to tam Presne tak, je to veľmi rýchle, ahojte, ja som Slažo a ideme sa úplne sme jak Hogi, že? tomu ver. Som spevák! To je Hogi! A je tu s nami aj špeciálny host, ktorý je prvýkrát v živote na Facecame. Tam je, to je on, to je Zdochrachová ruka. Oh yeah, nazdar, ako sa máte? Dúfam, že fajn. Som veľmi rád, že tu môžete byť dneska so mnou, lebo to bude také živšie. Trošku sme sa to napichali do nášho videa spoločného, aj keď to bude točíva Gogovšek. A túto hru som dostal od e-shopu Move.cz, preto musím spomenúť, pretože som dostal zadara. Je to tam teraz na zlave, takže keď chcete si to kúpte, je to v popise. Ideme na to, zahráme to. Áno! Stella si to hru Poďme hral? na to, však to bude super. Hral som to. V skrátke vysvetlím, o čo ide. Ste typek v Mordore, zabíjate škretov Preto som pozval. a vašou úlohou je zabiť Saurona. Akože posledná, vlastne to som ti úplne vyspovedal, ale nevadí. Posledná úloha misia je proste, nie, ale však to viete. Posledná úloha je zabiť Saurona. A asi, ten z toho pán prstenov? hej, to je proste úplne ten najväčší king. Ježiši, profík a úplne antiprofík. Ale si to sa je- A zjavil. sú tu proste takí orkovia, skupiny orkov a vy sa cez nich musíte nejako dopracovať ďalej do deja. A ide o to, že keď je tu nejaký ten warlord alebo kapitán, tak ho môžete napadnúť, môžete ho zabiť. Keď ho zabijete, tak vlastne postupujete, ale keď on zabije vás, tak ho promotnú, povýšia. A mne sa stalo, že som proste z takéhoto chudáka 5 korunového spravil najväčšieho warlorda, ktorému som nič neuberal. A je to v podstate, vidíš, musíš sa kryť. Ja viem, videl som to už. Znova sa No a musíš kryť. pokiaľ mu akože potom neuberáš, tak ako ho zabiješ? No, musíš sa vyexpiť na ďalších, až potom sa k nemu vrátiť a zabiť ho. A čiže je to open world? No, máš tu vlastne tento jednu mapu, tento Mordor, čo tu je, a potom ja som sa dostal aj do druhej oblasti, kde je taká krajinka pekná a tam som s takým škriatkom malým, s Títo dvarfom. fešačkovia sú dobrý. Teraz keď je na zemi, tak stačí stlačiť shift a Hej, mu a shift. dorazím ho. Tak to môžem Bam. hlavu. Úplne krásny slow motion záber nebol? Som A sklamaný. ja mám ešte také vyhalúzené veci proste, že ho chytím za hlavu a tá hlava mu vybuchne proste, alebo takéto. Počkaj, len tak sa spýtam teraz, takýto pohľad hráš celú Nie, mapu, to- To mám zdvihnuté. On to má, dávno tak to si má to moc daj normálne, že vyvinuté. to sme akože lastovičky. No a toto je Warlord, čiže tohto môžeš To je zabiť. šéf. Brak. Oblivion. A oni vždycky majú rôzne, napríklad už ďalej, keď si v hre, tak môžu mať také, že sú obrany proti šípom, alebo takéto. Takže toto bude najťažšie ho zabiť, hej? Hej, ale teraz je to chiller. No tak toto ešte začiatok hry, tak sa nadvídajú chillera. Trošku si po ňom Ešte poskáč. som vám chcel ukázať, inak ja ho preskakujem hore dole, jak lučnica. Tento týpek je warlord, ktorého misia je zabiť Kind of the Slaver. Takže Je to váš target. teda je to tvoj. misia ho zabiť. Ale grafično je to není tak. Brutálne. A keď prší, ty kokos, tak to je geniálne úplne. Vo všetkých hrách si vadí, keď prší, ale v tejto jedine No, lebo to dobre vyzerá a nelaguje to. Teda, keď máte, no sorry. Mne to nevadilo ani pri Lara Mám Croft, enter nejakú no, novú keď prišla. ability. To bolo dobre. Mám nejakú novú ability. Ability, Máš ability. hore sú ability, hento máš zamknuté, Danko. Toto? Máš tu execution, to znamená, že, pozri sa. Tak to si daj, to si To daj. chcem. Golfová To sa loptička. dvakrát klikni. Mám to, To hej. je proste vec, ktorá ti pomôže zabiť napríklad aj tohto Warlorda. Že keď F-ko. bude mať málo, nie, musí mať málo života. Keď bude mať málo života, tak proste na jeho kles. Teraz F-ko. Keď ty si vlastne nabíjaš meč tam naľavo, čo sú tam tie štvorky, tak to Hej, sú komba. Ty si nabiješ meč a potom dáš F-ko. F-ko? No ešte nie. To je úplne naplnený, taká všetko. Už je zelený. Už je To zelený znamená, keď úplne. zelený. Že ti vie poskytnúť informácie, ktoré Ja počkaj, tak ho budeš musím potrebovať. chytiť, CTRL a... Ne, shift a No a mezerník. teraz ti uteká, to si dojebal, mal si ho zabiť. Počkaj, ešte mám chyb? No môžeš ho zabiť, ale dosť rýchlo bude utekať, tak zabij. Á, CTRL a... Medzerník. no, Áno, mám ho. a Teraz teraz získam tlač Ečko, informácie. Ečko. Sa do ňou teraz vžijem akož do hlavy. Vlastne nie, teraz si ho vycúcal. A teraz tlač spacebar. A teraz som v ňom. To je úplne super. Ale to odkiaľ sa on tam dostal? A ešte utekaj, Utekaj! Počkaj. Ale on ti uteká! A však ho držím. Ja to Ale to je idem. iný! No a teraz počúvaj, toto je dôležitá vec. Keď zabíjaš týchto a môžu ti dať intel, keď sú zelení Ja a si môžem môžeš získať si... nejakého bossa, hej? No môžeš si odhaliť tých ľudí, proste, že kto kde je. chcem. Napríklad dáš toto a teraz ti odhalí, že kto to je, To je koza. aké má veci a môžeš ho zabiť proste. Hurá, Chápeš, to, Danko? Chápem ťa, len sa sústrejím, ja som muž. No ale už to mastí poriadne. No a hento ochod zabiť, čak čo ti bude Choď, utekať už z ti boja. uteka, ty vole, však chod za ním. To je... Daj mu to je... No aj to, Ečko, dorazí to. A Obrať teraz sa sa a- otoč a rýchlo. Otoč sa, utekaj za Okej, za ním. Dáme, dáme. A nie je Daj mu tak šipik, rýchly. daj mu šip. Čím robím šip? Však pravím. Ó, slomejšia. Daj mu hedku. No a teraz chod za ním a no majú ho do však dosť. Nechcem získať oné Intel.
Ale už máš Intel. Spaceom. Lenže tento ti môže dať Intel aj na... Aha, no keď ťa vyruší typek, tak to ne. Teraz zase získam Intel, lebo ten, jak handru, úplne jak handru. Utieram zem, no, interrogate. On nedá ti Intel, keď je za tebou typek a vyrušuje ťa. Zavádza, ježiši. Ja dobre ti utekam. Danko, chod za ním, prosím ťa. Rýchlo, Luka šíp. Pane Bože! Rýchlo, streľo. Oh my god. Podri ma A nezomri, bacha na to, lebo máš mŕte málo života. Healuješ sa kvetinkami. Idem za ním, pozeraj, kvetinky. Poď, ale veď ho už sundaj, s Lukom už sundaj, daj mu jednu. Ne, však už Tieto musím kvetinky, čo sú pri tebe, potom... Nestíham. CTRL. Choď. Dobre, ale ja ti len hovorím, že... Musím ho doraziť? A on sa healuje po ceste. No však jemu sa doplňa... To čo je, kam ide? No a už ho strelíš tým jeblým No šípom? však nevidím ho, jak mám streliť, nevidím. Ty kokso, tak toto je akože náhaňačka storočia toto. No poď, prask. OK. A ešte jeden. Ešte, poď do ňo viacej. Poď. Do hlavy. Headku mu daj. Teraz poslednú headku. Čo robí, prečo ide rýchle? Lebo sa ti míňa ten oný. Spomaňovač. To do ňo. Slow time. Posledný. Nemáš už šípy. Nemáš šípy. Ježiš! Čo je? Toto som nezažil, kámo. Jak to? Lebo si nerobil let's play. Tak, akože tu si ostatní orkovia pracujú a nič si nevšímajú. Však už idú za tebou, pozri na mapu, koľko už ich zadanom ide. To je taká náňačka, ty kokos, že doví. To je fakt, že napíname, že ani ne. Vôbec to nefér, to je práve že najväčší fail na svete asi, aký som kedy videl. To vážne. No však už choď. Ale však som skákal hore. Šípka hore, Bečko. Či vidím bečkom, Aha, pozeraj. tak to nejde hore. No No, on si zlezol. Chod dole. A teraz my sa... Čo ti páre? Ty to budeš raz dobrý, ty to budeš raz potom. Ja to chytím a tu také headky budú lietať, že... Zorkou kapustu Nemáš šípy, narobíš. Však chápeš? vidím, že mám namierené, tak asi mám. No Ale môžeš... poď už do ňo, poď už. Ečko podrž. Keď budeš na ňom, blízko neho, tak podrž Ečko a vysaješ ho. Teraz Ečko. Tak. Zadrž Ečko, to ti teraz doplní ten... A teraz ho strel, teraz ho mu dá šíp. No do hlavičky, daj mu šíp, Danko. Do hlavy. Však trafilo do hlavy, nevidíš na to tak. Poď a už na dole, ešte. odrež mu tú hlavu už konečne. F-kom! Nemôžeš F-ko. No sekaj do ňoho. To prežiam! Ty, akrobatické kruhy. Prečo? Ty si z neho spravil. Koľko to hlavci? 7 minút? A hento zober, to ti dáva také runy a body na meč alebo na luk. Akože to bol dobrý skill. 7 minút mi trvalo. Pohoda. Ale spadol. Vidíš, takáto fialová kvetinka a left CTRL, stláč Chlapci, rýchlo. čakajte. No, tak teraz ich tu musíš všetkých pozabíjať, nech dajú ti pokoja. Ja akože ty si mohol okolo nich... Si mohol iba tak okolo nich prejsť a nič? No, mohol, kebyže to spraví dobre, ale spravil to prezle, lebo išiel hneď okolo nich. A ja som dal steal, že to som mal dať steal vlastne. To proste, F-ko, stlač F-ko. ty si stále vyberáš tú ťažšiu. Však som odsekol, vidíš to? Dobre som Vieš proste, aha, no ďalší varlord. Né. Vieš čo, To som ja, chyto. Mami? Si sám zabij seba, však si dreadingo. Sám zabijem seba. Ukáž skill, teraz to stlačí. Dobre, trošku A poskáčame. on jak stará mama tam ustupuje za ním, jak úplne šéf, kokos. Pozri na tie pohyby. Jeho seka. To je mesiar. Však ale chápeš, 5 hodín som to hral na Steam. Vážne. A potom ešte mŕte Včera čo dlho si doma. streamoval, že som ťa vyrušil. Včera som streamoval, čo som včera streamoval? Nevadí. Počkaj, streamoval som Arma 3, Breaking Point som streamoval a potom War Thunder som streamoval. Keď doraz tohto bossa a potom ešte chcem chvíľu do piota. Čo? Akože ja som to nehral, čiže bude taký si skill ako No tvoj. budeš jak ja, aspoň nebudem ja zadať, vieš. Nevadí, ja ti nechám to prvenstvo ten. No čo chudáčik, hen už sa bojí. Taký má zničených sichtí. Boj sa! Ale ho zničím. Daj mu inekciu. Ja som zle stlačil. To sú také veci... Špinu. To čo vás... Dodol život. Tak to je chudák. Oni majú také veci proste, že musíš namieriť na tú... Tam čo ti ukázalo tú myšku, tak tam musíš proste stlačiť a kliknúť. Čo doraz? Pekne. Dole. To bola čistá penetrácia. Skoro jak ja, hej. No ani nie. Ne! A máš šichtu piatich. Dobre. Super. A máš party. Party hardy, poďme tam za dole. Oj, dobre. Zobral? To spadol. Teraz zobral tento. Dopíchaj ho. Počkaj, zober šípik. Sem šípik. A vidličku nemáš, alebo tak? Vieš čo, nožík. Vidličku. Proste je ako nejaký easter egg vyťahneš Lyžička by bola ešte horšia, kamo. rovno do oka, pam. No však by si musel vydlúpať oko. Mávať oči. To je nechutné, nechutné.
Soď ho dole, daj double soď. Keby nebolo Double ostávané, soď. niečo povie. Daj mu double soď, Danko. Double vidličku, počkaj. No však, ale ty sa len kotúľaš, ty nie si rytier, ty si kotúľač. Kámo, ja sa Fko. dáme. Zase si dal to najkrajšie. Ale máme Fko. To bolo proste... To bol také F-. Stačí pohľad, máme radi. Sorry. Ja som si zvykol, lebo tými myškami to vzade hore. Rýchlo doraziť. No tak trošičku. Dobre. Taký tasty. Darca orgánov. Big. Si pohľu skoro. Čo? Ale už asi máš plno, ne? Follow Gaca. Môže Počkaj. Tak choď za ním, za tým A už ho dávaj, To je len bonusový objektív s tými archermi, to som ti mal povedať na začiatku. No. To je sa tam vôbec nestalo. Že si to nemusel vôbec splniť. No a teraz Tu toto je. zabíjanie bude také hard shit. Tu je. No za ním dojdi a hneď mu daj šíp. Daj do hlavička, však on má helmičku, takže mi to... To je jedno, ale zobral mu. Shit. Ranja! Kam farme range... Shit, dobre, nepoďme. A oni všetci majú... Tak teraz bacha. Čo robí? Pozeraj na to, čo ti to ukazuje, hej. Keď ti tam niečo zobrazí, tak proste musíš dať myš do toho kruhu a stlačíš, čo sa ti tam zobrazí. Môže Môže sa to to byť... nestane, vieš, že to serem. No a tak to bude trošku problém, ale pozeraj, daj tam a ľavé. A teraz pozri. Dobre. A teraz máš mŕte málo života, takže utekaj. Zdrhaj. Myslíš, že si mi tam spätnil? Pity I have to kill you. To sa mi vyhral. No však to je ten gimu. Strong slave. On vždycky takto, tí warlordi sa tak... On sa frajeruje úplne na kúha, že? alebo také niečo. Už ti poviem, že aký si... Vidíš, na mape napravo máš zelený kvietok. Hej, vidím ho. Tu vidím ho. Vlastne stačí pohľad, aby som videl. Nemyslím, že je to potrebné. OK, mám ho zabiť ešte teraz? No, jasné, že mal by si ho zabiť. Zober ten kvietok, A nevidím ho. tam je. Hore? Nie, naľavo, tuto naľavo bude. Tuto niekde bude kvietok. Nie? No on je tam zaznačený, ale nejdu, to znamená. Oh, to čo je za to bolo rýchlosť? dobre close. Skáž, Danko! Bla. Nie. Mám minus shit. Budú aj lietať po tebe nejaký oné. To je zlé. To je úplne zlé. Proste si vyvrheľ tejto komunity orskej, Ďakujem. takže... Hej, lebo si Ako keby si človek a- bol Beloha prišiel... Ako keby si bol Bill Gates a išiel by si do bronxského geta. Bill Gates. Čo nie? Bill Mitt Gates? Romney! Čo by Bill Gates robil v gete, prosím ťa? Akože myslím dnes. Tak hovorím, že také rasistické vtipy, že dovi. I love it. OK. Malo život, tak musím ísť na istotu. Oj, penetration mu daj. Už som mal na tom sexy. Dobil sa mi život, jak to je možné? Lebo si mal tu 15, si ten skill dal, ne? 15% sexy skill. No, vidíš, to je ono. A F-ko. Nie. Držal, tlačal a robil. To musím proste vychytať ten To je on, správny ten moment. game- Áno, to je Gimbu. Gamebang. Počkaj. Jak ti odkopol, že get the fuck out. Baby girl in the ass. No čo si ho nevystrelil? Ja som vystrelil. Tá hra sa rozhodla, že to Ja, že hra, že nie je žiadne Áno, sorry, nebudeš poučovať. Shift a klikni. F-ko som stlačil. Ale F-ko, iba keď ti svieti meč, Danko, môžeš F-ko riešiť. Ty teraz shiftík a nikto naražem. Dobre, a teraz ešte ho dokončí. Chodíme na to, chlapce. Finálny battle. Finálny battle, teraz shift. Shift, tak dokončí ho! Režem. Clap the sliva. Ľavé očko. His dad. OK, Ostalo. dobre. To bolo asi všetko na dneska na taký krátky testík. Bola to rýchlovečka, boli sme rýchli. Rýchlo tak. som to vyfailoval. Danko. Ukázali Takže sme si ste to boli so mnou, moji podstatné. drahí hostia. Presne tak. Je to super hra, vážne, ja ako hráč, čo som ju hral, vám ju fakt odporúčam, mali by ste si to On ako zahrať. hráč vám je odporúčam. Ja, to som dobre dojebal. Ja ako nič. Ja ako človek, ktorý som tú hru hral, vám ju odporúčam. Ako idiot, ktorý hral prvýkrát a vyfailovali, odporúčam kvôli grafike a kvôli tým úžasným šipom. Yes, lebo hry sú dobré kvôli grafike. Presne tak. A ja ako najväčší penetrátor Shadow of Mordor proste tiež odporúčam. Ako ten, čo čítal všetky knihy a vyznal sa. Áno. Tu 1000 stranovú tiež som Dobre videl chlapci, v teraz regále. sa dostanete od mňa bonusové ocenenie Bielý hrnček a vidíme sa na budúce. Super, naleješ mi tam vodu z tvojho umývadla? Ne, to musíme v tom plaste, to je v kontrakte. Ďakujem. Vyhrávam. Majte sa, vidíme sa na budúce, ak sa vám to páčilo, like, ak ne, tak ne. Čaute! Dovidenia.